začína to zaujímavé. Tak Vizierom nejdeme. Ideme Rainerom. A my máme ísť dozadu, čo? Tak niečo hovorí. Tu si máme vypnúť telefóny, ja nemám telefón, tak som povedal. Tak to sme my. Dobrý deň. Kde sa tu zasvedcuje? Tu je jedna spálňa s nejakými hlavičkami. Tu je druhá spálňa. A je tu. Máme tu aj uterák, aj sprchový oný. A to je všetko? Už tu viacej izieb není? Nedám poznať nič. Po druhej v noci. No? Aha. Však to fotíš tam, more, nie? More. More. Vidíš to? A more. Vidíš sa? Tam si. Au! Pardon. Ja sa nevycentrujem, keď mám Nič nevidím. Vezmem flašku. Vidíte flašku? Vidím nejaký objekt. Ale... Na koľko sekúnd to máš nastavené? Na 30? To furt bude filmovať, kým sa to nevypne. Dobre. Amore mio. Druhej. No máme takú cietu peknú, jo. Zachytíme ne... Neviem, však Maťa tam išla. Strážiť, okuliare, či tyčku. Veľmi pekne. Ne. Kde máme ten batoh? Aj tam, dobre. Tak aby som videl batoh. Nechcem sa vychváliť. Okuláre, masmačka, okuláre, piči. Filmuje to vôbec? Čo je to toľko trvá? Fuj, tá voda, som sa aj napil. Fuj, máš ten taký jambor. Vidíš, nie je to super? Čo ja viem?
milión 500 ľudí, veľa teplá ako v Sánky, ale čistá. Prístav. Alebo čo to je? Také detské kolotoče, tu je milión ľudí. Tak, 14.6. Čo sa schovávaš? Neschovávaj sa. Poucas tua composée, je suis notre sans ton penser. J'aime le ciel, j'aime la nuit, je danserai là où la pluie. Oui, je peux, et sur tous les lacs. Aha, tu je zase nejaký Mustafa. Pero no han dicho nada de gente que se queda haciendo ahí. Wracamy. Ciao, Palermo.